Okrem pluginov si môžeme z pestrej ponuky vybrať tému s podporou pluginu WooCommerce. Pre náš projekt budeme používať tému Make. Stiahnuť ju môžeme z internetu, z WordPressovej stránky. Inštalácia témy je veľmi jednoduchá. Vzhľad témy, pridať nový, nahrať tému, vybrať súbor a téma Make. Inštalovať teraz. Urobíme upload témy, aktivujeme ju ako východziu. Tému a pluginy máme nainštalované a môžeme sa pustiť do nastavení.